Neoddeliteľnou súčasťou slovenského školského systému sú aj žiaci pochádzajúci z etnicky rôznorodého prostredia. V prípade detí z rómskych komunít alebo rodín môže byť výchovno-vzdelávací proces ovplyvnený špecifickými sociálno-ekonomickými a kultúrnymi podmienkami, v ktorých vyrastajú. Vzdelávací systém na jednotlivých školách by preto mal spĺňať podmienky na ich plnohodnotné zapojenie do vzdelávania, rešpektujúc ich individuálne potreby a identitu. Učitelia z viacerých škôl v Košickom regióne nedávno ukončili ročnú akadémiu pre učiteľov nízkomotivovaných žiakov. Vzdelávanie zorganizovalo Regionálne centrum podpory učiteľov Košice okolie, ktorého zriaďovateľom je základná škola s materskou školou Milana Rastislava Štefánika Budimír v spolupráci s neziskovými organizáciami Eduma a Teach for Slovakia. Vzdelávanie je dobrým príkladom podpory učiteľov, ktoré im pomáha rozumieť potrebám a odlišnostiam detí z rôznych prostredí a rôzneho kultúrneho zázemia. V podstate všetci moji žiaci sú, dá sa povedať, nízko motivovaní. Nie sú tam všetci z rovnakých podmienok. Niektorí majú možno viacej peňazí, niektorí majú menej, že sú tam aj chudobnejší. A práve tí sú tak oveľa viac nízko motivovaní, ale v podstate všetci moji žiaci sú nízko motivovaní. Pedagógom na základnej škole v Ždani sa darí vzdelávací proces efektívne prispôsobovať potrebám nízko motivovaných žiakov, ktorí majú znížený záujem o učenie. Využívajú pritom zručnosti a poznatky zo zážitkového vzdelávania neziskových organizácií. Organizácie vedú školy k vnímavému prístupu k deťom a ich individuálnym potrebám. V 3. ročníku mám žiakov s podpornými opatreniami a snažila som sa ísť veľmi citlivo na svojich ostatných žiakov s tým, aby pochopili, prečo tie deti majú dané podporné opatrenia, prečo práve oni môžu používať tabuľku s násobením pri výpočtoch a tí ostatné zase nemôžu. A úplne to prijali. Úplne sem tam boli nejaké komentáre, že a oni môžu a my nemôžeme, ale prijali to. Keď sa povie nízko motivovaný žiak, tak je vždy dôležité povedať, že klasi tú otázku, že kvôli čomu je nízko motivovaný. Je nízko motivovaný preto, lebo nemá dostatok podnetov okolo seba. Je nízko motivovaný preto, lebo nemá vzory okolo seba. Je nízko motivovaný kvôli tomu, že nikto mu nedáva príležitosť ani dôvod rásť. A keď si toto všetko ja dokážem na toto všetko odpovedať, tak dokážem nachádzať nástroje, ktoré v tom okolí sú. Takže nedá sa povedať, že nízko motivovaný žiak je takýto. Pretože tá nízka motivácia je niečím vyprovokovaná. Z niečoho vzíde. A keď si dokážem odpovedať, prečo to tak je, tak dokážem aj nachádzať tie zdroje, ako to riešiť. Tento víkend bude tu v dedine obrovská slávnosť, lebo jeden náš žiak bude vysvetený za kňaza a je to Róm. Čiže to je udalosť nesmierneho významu v tejto komunite. Máme deti, ktoré sú úspešné na stredných školách, plánujú študovať na vysokých školách. Fakt, že sme na nich tak pyšní, že sa im to podarilo a ja stále hovorím, že ich obdivujem. Cieľom Akadémie pre učiteľov nízko motivovaných žiakov bolo pomôcť pedagógom porozumieť žiakom aj ich rodinám. Učitelia sa v akadémii dozvedeli, ako vzbudiť u žiakov so zníženým záujmom o učenie vyššiu mieru motivácie byť súčasťou toho, čo sa okolo nich deje. V triede sa to odráža veľmi pozitívne, pretože všetko, čo som sa tu naučila, som sa snažila aj aplikovať do mojej triedy a oni sami pochopili, že to, čo ja im hovorím, že má to aj naozaj niekedy zmysel, aj to nastavenie napríklad pravidel, oni už, aj keď sa upozorňujeme navzájom alebo niečo urobia, tak oni sami upozornia druhých žiakov, takže majú taký vzťah, si medzi sebou vytvárajú svojej zodpovednosti. Na základe tohto školenia sme my pripravili takú celoškolskú, alebo teda druhostupniarsku aktivitu, ktorá nám beží od marca. A volá sa tu na nástenke, môžete si pozrieť, že byť slušný je cool. A to znamená, že sa snažíme posilniť pozitívne správanie žiakov. Mám na to vymyslený nejaký spôsob. Myslím si, že toto vzdelávanie pomáha učiteľom. Viac učiteľom ako žiakom, pretože pomáha učiteľom veriť, že to má zmysel. A keď ten učiteľ vnútorne verí, že to má zmysel, tak on to automaticky prenáša do všetkého v tej svojej triede. Bez ohľadu na to, či ten žiak je nízko motivovaný alebo nie je nízko motivovaný. Ale prenáša to do toho bežného vyučovania, pretože tam
dokáže potom ten učiteľ robiť tie divie zázraky. On nemá tie decká diferencovať, nemá im povedať, že vy ste vysoko motivovaní, vy ste premotivovaní, vy ste nízko motivovaní. On má zrazu robiť niečo, čo tie decká dokáže spájať a prirodzene v nich rozvíja tú zvedavosť. Takže ten program pomáha tým učiteľom nachádzať energiu, zdroje, nástroje, motiváciu, odvahu a myslím si, že vo veľkej miere tú vieru, že to má zmysel. Napredovaniu detí veľmi pomáha, keď škola vynakladá úsilie a pracuje aj s rodinami i celou komunitou. My skôr staviame na to, že mnoho súčasných rodičov rómskych detí sú naši bývalí žiaci, ktorí naozaj nám dôverujú. Oni tu prinesú svoje deti preto, lebo že my sa o nich dobre postaráme. Tam by som videla veľký prínos, keby vzniklo nejaké komunitné centrum v obci Nižná Myšľa, ktorí nám dodávajú na druhý stupeň veľa rómskych detí. Že tam by tá práca bola veľmi užitočná. Lebo konkrétne tu v tejto obci v Žľani neexistuje osada. Tu sú Rómovia, ktorí sú začlenení, žijú si v rodinných domoch. Naozaj máme veľmi dobré zázemie, čo sa týka Žďane. Ale sú obce, kde práve ten komunitný spôsob by mohol veľmi školám pomôcť. Vďaka efektívnej práci s nízko motivovanými skupinami žiakov základná škola v Ždani významne prispieva k inklúzii, k desegregácii a v neposlednom rade k skvalitňovaniu vzdelávania Rómov. Pozitívne to, že vlastne, ako som už spomenula, treba najprv tie deti vedieť dokázať rešpektovať, tak s nimi potom aj pracovať. Na konkrétnych situáciách v triede počas vyučovacích hodín som zaviedla niektoré zo spôsobov, ako tie deti doslova nezhadzovať, ale tak nepriamo upozorniť. Použiť také metódy, aby dieťa sa necítilo nejak na tej druhej koľaji, že ja to nezvládam a ten šikovnejší to zvláda. Proste formou nejakých jednoduchších úloh, aby sa im to vlastne všetko osvedčilo rovnako ako ostatným žiakom. Žiaci reagujú rôzne, pretože sú rôzne situácie, sú rôzne dni, rôzne sa vyspia, rôzne sú pobláznení, ale všimla som a pocitila som z strany tých detí, že sa uchytili na niečo, napríklad či tá hra s kartami, alebo hra s pravidlami a rôzne iné činnosti. Myslím, že to pomohlo. Deti, ktoré sú v základnej škole integrované z toho sociálne slabšieho prostredia trebárs, tak tam je veľmi dôležitá podpora, nielen vhodná podpora učiteľov, ale aj rodičov, pretože vieme porovnať a vidíme to, kedy, ako sa kto tomu dieťaťu venuje v škole aj doma. A to je neskutočne poznať na tých deťoch. Vidíme tú ochotu, tú trpezlivosť, to chcenie vôbec aj. Lebo oni sa jednoducho prispôsobia tomu kolektívu. Oni sú rádi, oni sa pobláznia, pošalia. Toto bolo pre nich také, že wow, že je to niečo nové a to sa im veľmi páčilo. Takže taký pre nich aj to mal taký pozitívny smer, že je to niečo nové. To sa im fakt páčilo vtedy. Postupom, zavádzaním aj tých rôznych metód, čo sme sa tu naučili, tak sa z nich stávali možno takí, že priatelia si pomáhajú a že už nevadím, že sedia pri niekom, pri kom nesedeli, že si to vytvorili sa aj také nové priateľstva. Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity realizuje mapovanie príkladov dobrej praxe s podporou Európskej únie v rámci programu Slovensko, ktoré je súčasťou aktivity národného projektu Monitorovanie a hodnotenie inkluzívnych politík zameraných na rómsku populáciu, predovšetkým marginalizované rómske komunity.